má prednosť pred všetkým. Až ošetria veľké krvácanie, začnú poskytovať masá srdca. To znamená, masa srdca je pomerom 30:2. Po tejto akcii, keď mu ošetria na veľké krvácanie na hlave, na ruke, ruku vždy držíme nad úrovňou srdca. A teraz v priebehu niekoľkých sekúnd voláme rýchlu zdravotnícku pomoc. Takže ešte raz, hneď ako prídeme, zabezpečíme seba, aby sme sa uchránili pred zranením. Privoláme na tísňové telefónne čísla 112 alebo 150, 155 rýchlu pomoc. Chcem vás upozorniť, že tep sa nikdy neskúša pri zranení, to je strata času. Treba v prvom rade vizuálne vidieť, či človek nadvihuje sa mu hrudný kôš, či dýcha. A takisto nikdy na silu nevyťahujeme z auta zranený, lebo môžu mať poškodenú chrbticu. Profesionálni záchranári zakladajú na zaistenie zraneného volier, zatiaľ čo ďalší zabezpečujú auto proti posunutiu, čo je veľmi dôležité. A takisto musia zabezpečiť auto proti vzniku požiaru. Keby nám prvý zranený upadol do bezvedomia, takisto dostáva prvú pomoc v podobe zafixovania. Hasiči musia skontrolovať zapojenie batérie v automobile, ktorá môže spôsobiť vznik požiaru. Je to veľmi zložité, pretože batérie sa môžu nachádzať na rôznych miestach. Čím lepšie autá, tak tým je to zložitejšie. Najhoršie sú ešte rôzne alternatívne pohony v aute, stlačený zemný plyn, skvapalnený propan-butan, skvapalnený zemný plyn, ktoré môžu vybuchnúť alebo aktivovať airbagy, ktoré môžu zraniť záchranárov. Po zranení v aute treba stále komunikovať, kontrolovať mu vitálne funkcie. Teraz pomocou vyprostievacieho zariadenia, pomocou kliešťov a rozpínávkou zraneného treba vyprostiť, tak, aby sa s čo najmenším pohýbaním dostal z auta, aby nedošlo ešte k poškodeniu chrbtice alebo prípadne k ďalším zraneniam. Je veľmi dôležité dávať pozor na ceste. Niektorí vodiči nezodpovední, ešte keď vidia, že sa niečo deje, tak pridajú a veľmi často dochádza aj k ohrozeniu života samotných záchranárov, pretože vodiči sa správajú veľmi neohľaduplne. Vyprostovacie zariadenie víte, že aj chlá sa dajú puknúť pomocou špeciálnych pier. Autá sa snažia byť stále dokonalejšie, ale tým je ťažšie zranených vyprostiť. Spevňujú sa stredné stĺpiky, alebo sú tam šroby, ktoré sú na upnutie pásov, ktoré veľmi ťažko idú rozprínuť. Každé auto je zhruba ináč riešené, preto záchranári musia byť veľmi dobre školení na to, aby vedeli, ako čo najrýchlejšie a najefektívnejšie sa dostať k zranenému, aby mu bola poskytnutá pomoc a mohol byť odvedený na ošetrenie. Takže prvého zraneného nám odváža zdravotná služba. Zafixovaný dostal prvotné ošetrenie.
druhého zraneného pomaly vypustujú z auta, naozaj každý pohyb musí byť pomaly tak, aby trpel čo najmenej. Zranenému neustále treba kontrolovať vitálne funkcie, to znamená, či dýcha, treba s ním komunikovať, lebo v prípade nejakých vnútorných zranení mohol by upadnúť do bezvedomia, do šoku. Zistilo sa, že má poranenú zlomenú ruku, takže záchranári mu zakladajú vákuovú dlahu. Ešte príde. Po druhého. To jeho vyložia chudáka, idú utierať. Neonátka je pevne zafixovaný tak, aby bol poriadne upevnený, aby nedošlo k jeho ďalším zraneniam, aby netrpel. Je zafixovaná hlava. Teraz sa natlakovajú tie vákové dlani, ktoré sa napúknú a spevnia končatiny, ktoré sú zranené. Zranenia máme zafixované. Samozrejme, každé zranenie utrpí veľký šok, pretože stráti ten pocit istoty, bezpečia. Momentálne mu treba poskytnúť ten základný komfort, ktorým je teplo, preto sa zabalí do takej izotermickej fólie. Ešte sa pomocou tzv. Pavúka upevní riadne na lehátko. Každý zranený musí mať pocit, že naozaj záchranári robia všetko preto, aby mu pomohli. Treba ho upokojovať, treba s ním komunikovať. Takže samozrejme pri väčších nehodách prichádza niekoľko sanitier. Môžete sa tlieskať záchranári, že sa podarilo. Prečo by som ho mala aj poznať? Majú nejakého uja.